Vždy je také veľmi dôležité, aby aj keď počúvame Božie slovo, ktoré zaznieva na svätej omši, sme mali otvorené také svoje vnútro. Viete, my to môžeme počuť našimi ušami, môže to vstúpiť do nášho myslenia, môžeme ako keby tak ľudsky sa na to pozerať, ale Pán Boh je ten, ktorý pôsobí práve v tej takej duchovnej frekvencii, ktorá možno ani cez naše uši, ani cez našu myseľ nemusí ísť, ale môže ísť priamo do srdca, lebo Pán Boh toto dáva. A presne o tom je Božia múdrosť, keď my sme otvorení pre Božie vedenie a pre Božiu takú správu v našom živote. A neviem, keď by sme mali teraz povedať, že čo v nás ostalo po týchto čítaniach, čo sme dnes počuli, čo sme hovorili v žalme, že čo z nás ako keby bolo zachytené a také dotknuté práve tým, že Boh prehovoril práve pri dnešnej svätej omši. A myslím, že my potrebujeme byť tí, ktorí trpezlivo neustále hľadáme to, že čo Boh práve teraz v našich životoch chce robiť. Čo práve teraz je tá doba, jaká sezóna je pre naše životy. Pán Boh nikdy neprestal robiť, nikdy neprestal konať, ani nikdy neprestane. Čo chce v tebe dnes robiť, čo chce v tomto týždni robiť, čo chce v tomto roku robiť pre nás, aby zjavil svoju slávu vo svojich synoch a dcerách. A my toto potrebujeme objavovať. Len niekedy mám pocit, že sme veľmi málo takí trpezliví v hľadaní toho, že čo Pán Boh chce robiť a čo naozaj robí. A dnes sme veľa v tých čítaniach počuli o múdrosti. Svätý Pavol v prvom čítaní hovorí, že ja som neprišiel, aby som vám dával nejaké múdre tu nápady alebo niečo také, ale prišiel som, aby som videl medzi vami ukrižovaného Krista, aby ste skrze moc poznali Boha. A teraz, kde my môžeme zažívať tú Božiu moc, ak práve nie je v našom vnútri, ktoré je otvorené pre konanie Božej moci, ktoré nás premieňa a ktorá nás potom uzdravuje z toho, že my sme niekedy takí uzavretí v tom našom skepticizme a v takom niečom, čo, že kde sme, tam budeme. Jeden človek bol taký, ktorý hľadal poklady na mori. A volal sa Mel Fisher a on bol ten, ktorý našiel jednu loď pri Floride, ktorá sa volala Nostra Signora, naša pani. Bola to španielská loď, ktorá stroskotala pri Floride a on ju hľadal veľmi dlho. A on vedel, že kde si stroskotala pred nejakými dlhými rokmi a meter po metri, po desiatkých metrách hľadali potápačov mal a vždycky mali senzorikovo a teraz dávali na to pozor a všetko ten jeho výskum a hľadanie mu trval 16 rokov. 16 rokov hľadal niečo, čo bolo stratené a keď to našli, tak vylovili poklad za niekoľko miliónov dolárov. Ale teraz si predstavte, aká smola pre neho by to bola, keby po 15 rokoch si povedal, že 15 rokov bol môj limit, ktorý som do toho sa rozhodol, odhodlal investovať. Končím. A teraz by zbalil sa a odišiel. Hej, a celý ten poklad by ostal možno na dosah jeho ruky, ale nebol by nájdený. A ja sa tak pýtam niekedy, viete, že to Božie zjavenie. Možno my tiež potrebujeme prekopať ako keby trošku ešte a zrazu nám Pán Boh niečo ukáže, niečo povie, zrazu príde ten jeho dotyk do nášho vnútra a my príjmeme slobodu, ktorú nám on chce uvoľniť, možno to videnie Božích vecí, možno to počutie Božích vecí, ale my ostaneme stáť, lebo sme si povedali, že nič ako keby sa nehýbalo, nič sa nemení, ja nič nevidím, že čo by Pán Boh mohol urobiť a tak ostávam si sedieť v tom mojom nejakom vychodenom chodníčku a nekopnem, nezakopem ďalej, aby som ten tunel Božej múdrosti mohol otvoriť a prijať to, čo by on chce dať. Veľmi dôležité preto je, aby sme naozaj my tak očisťovali naše myslenie. V nedeľu sme mali druhé čítanie z listu Rimanom, kde svätý Pavol hovorí, že chce, aby sme obrátili svoje myslenie, aby sme premenili svoje myslenie, aby sme prestali rozmýšľať ako ľudia tohto sveta, ale aby sme rozmýšľali ako ľudia, ktorí sú duchovní, ktorí naozaj budú vnímať to Božie vedenie a Božie také pozvanie do jeho prítomnosti a do jeho školy. A za svätým Makáriom raz prišli dvaja ľudia, ktorí boli takí túžiaci po múdrosti. A veľmi dobrú otázku mu dali a mu povedali, že keby si nám v krátkosti mal vysvetliť a naučiť nás nejakej múdrosti života, čo by si urobil, čo by si nám povedal. Keby za vami niekto prišiel. Ja viem, že my nie sme svätý Makárius,
a ani možno ani svätý, ale čo by sme povedali ľuďom, keby, ja neviem, možno vaše vnúčatá, alebo ja neviem, nejakí príbuzní prišli za vami, aby povedali, že povedz mi, čo je múdrosť života, čo je to najdôležitejšie. A svätý Makarius povedal, pozrite sa do nádoby, do ktorej dal vodu. Čo tam vidíte? A oni sa tam pozreli a hovoria, že vidíme seba. A on tam dal trochu blata, zamiešal to a im povedal, a teraz sa pozrite, čo tam vidíte? A oni sa pozreli a hovoria, už tam nevidíme nič. A on im hovoril, presne tak to je. Ak do nášho života zapadne hriech, ak do nášho života zapadne to, že neplníme Božiu vôľu, tak my môžeme stratiť orientáciu a potom nevidíme. Ale Božia múdrosť je v tom, že máme čisté srdce a cítime sa tým, čo nám Pán Boh ponúka a my potom v našom duchu môžeme rásť. A dnešný žalm nám dáva presný návod na to, ako rásť v tej múdrosti pochopenia Boha. My sme dnes opakovali, Pane, Tvoj zákon veľmi milujem. Naozaj sme to hovorili, že nielen, že to mám zopakovať, lebo sa to robí na svätej omši, ale môžeme to teraz Bohu povedať tak v srdci, že Pane, Tvoj zákon veľmi milujem. Toto je ten krok tej múdrosti. Ak by sme si čítali ten zákon, či ten žalm, tak by sme videli tú múdrosť, ktorá z toho plynie. Pane, Tvoj zákon veľmi milujem. Rozímam o ňom celý deň. Tvoja náuka robí ma rozumnejším nad mojich nepriateľov. Múdrejší som nad všetkých mojich učiteľov, lebo o tvojich prikázaniach rozímam. Chápavejší som nad starcov, lebo zachovávam tvoje príkazy. Tak nás chcem pozvať. Ak chceme byť múdrejší v chápaní Boha, v poznaní Boha a v živote s Bohom, potrebujeme milovať jeho slovo. Potrebujeme milovať jeho prítomnosť a toto nás robí múdrymi v tomto veku. Múdrymi pre ľudí, ktorí sú okolo nás. Múdrymi v tom, ako žiť ten život v plnosti. Neostaňme tam, kde sme. Poďme ďalej hľadať tú Božiu múdrosť. Kopme ten tunel, buďme trpezliví a vo vnútri majme naozaj takú obrovskú lásku k Bohu, ktorá nás bude hnať cez všetky možno prekážky a ťažkosti. Pane, sme tu, lebo ťa veľmi milujeme. Veľmi túžime plniť Tvoju vôľu, žiť z Teba, mať múdrosť od Teba, vedieť rozlišovať časné od večného, vedieť rozlišovať to, do čoho nás Ty vedieš. Prosíme ťa, aj skrze túto svätú omšu, daj nám milosť Tvojej múdrosti. Amen.